Takto si ich pekne. Nie teplá voda, ani studená voda. Takto si ich pekne vypereme. Vidíš, ak ten pel farby? Takto si ich vypereme, necháme ich do druhého dňa preschnúť na sieťke a prevažujú samičky, čo som spokojný. Bral som nejaké samičky minulý rok z Martinových sadov, lebo čo nám poslali, tak boli sami samčekovia. Takže ja som spokojný. Necháme ich ešte trošku namočené. Nech sa tie uzávery odmočia z tej hliny. Je to super. Na ďalší rok pripravený. Niektorí chovatelia používajú aj dezinfekčné prostriedky. My sme ekologickí, nedávame nič. Čo prežije, prežije. Uvidíme. No, už sú pekne očistené. Ešte chvíľku ich nechám. Budú fajn.